nových vied. Planétu Zem, tu, čo nám dají svetlo a tieň. Bez múdrych kníh, každý z nich musel sám nájsť ten smer, kde mesiac pláva tmou a svieti v hĺbke vesmírnych sfér. Čím zmerať čas a zo pár minút k hodinám nájsť vzdialený cieľ, hneď každý všetko vysvetliť chcel. Len z veľkých snov, s predstavou lákavou objavíš, ak trochu šťastia máš a s myšlienkou sa hráš. Bádať a sniť, nech človek môže múdrejší. BH Promo uvádza francúzsky kreslený seriál A prekročí tak svoj vlastný tieň. Bol raz jeden vynálezca. S ňou krúť, nesmieš však zabudnúť, nie si sám. Čo chce tu ďalej žiť, len dobro objav. V slovenskom znení účinkujú Marián Labuda, Dušan Kolár, Richard Prsťan, Braňo Holiček, Magdaléna Zimová, Viera Kučerová, Martin Veliký, Martin Matejka, Peter Varga, Marko Igonda, Roman Mihina a ďalší. Spieva Dara Rollins. Stevenson plnou parou vpred. Para. Viete, že človek využíva paru iba veľmi krátku dobu? Len 200 rokov, nie viac. Ale majstro, veď ste nám vraveli, že stroj poháňaný parou vymyslel už dávno Heron z Alexandrie. Nie je to tak? Uvidíš, že bude zasa hovoriť o Grécku. Alexandria nie je v Grécku, ale v Egypte. Je to pravda, lenže Herónov vynález sa nikdy prakticky neuplatnil. Len si spomente, deti. To je stroj na paru. Krúti sa to, lenže na čo? Bolo to tak, ako povedal. O parný stroj sa začal zaujímať až o 2000 rokov neskôr Francúz Denis Papin. No nie, v pare je sila. O fíha. Má skutočne obrovskú silu. Neviem, či silu, no rozhodne je horúca. Musíte byť opatrný, pán Papin. Hurá! Vymyslel som stroj, ktorý dokáže využiť energiu pary. Ten váš stroj je pomalý, pán Papin. No vidíte, no. A tak. Vyrobím rýchlejší. Pozor, vybuchne to. Už viem. Zabezpečím ho poistným ventilom. Dali ste sa do varenia, pán Papin? Niečo som vymyslel. Pozrite sa, tá zelenina sa uvarí ako blesk. Bože môj, čo je to? To je tlakový hrniec. Zelenina je hotová. Kdeže, tak rýchlo sa neuvarí, to nie. Zaslúžite si pochvalu, pán Papin. Teraz ste konečne vymysleli dačo užitočné.
Danny Papin nám po sebe zanechal iba ten tlakový hrniec. No nebojte sa, zmení sa to, nastane skutočná explózia, to mi verte. Áno, skutočná, samozrejme, že technologická explózia. Prvý prakticky použiteľný parný stroj na priemyslové účely vynájde Angličan Newcomb. Rýchlejšie, potrebujeme paru. Ten stroj je neekonomický, zbytočne plitváme uhlím. A čo má byť, pán Watt? U nás v Škótsku sme zvyknutí šetriť. Pozrite sa, koľko parí uniká. Za to nemôžeme. Ale áno. Pozrite sa. Nič nevidím, je to príliš malé. Nevadí, šetriť sa musí aj papierom. Vôbec tomu nerozumiem. Veď uvidíte. Majstro, ja to nechápem. Ako môže para rozkrútiť koleso? Para robí iba ššš, nie? Počkajte, hneď vám to vysvetlím. Spomaliť, nič nevidíme. No tak stop, počujte, stop! Vidíte? Para prichádza do tejto, povedzme, priehradky, ktorá ju rozvedie po oboch stranách piestu a tak uvedie stroj do pohybu. Už chápete? Áno, rozumieme. Áno. A tento motor spôsobí revolučný prevrat. Čoskoro sa objaví parný stroj a francúz Kino a jeho parná trojkolka. Pán Kyňo, myslíte si, že dokážete dopraviť ten kanón do tamtej dielne? Isté, že pane. Musí prejsť bránou, pán Kyňo. Nie skrz tie múry. Snažím sa, pane, snažím. Po ňom prišiel Angličan Murdoch. Počas dňa nesmú mechanické mašinky na ulicu, pán Murdoch. Môžem ich teda skúšať v noci, pán Watt? Iba na vlastné nebezpečenstvo. Pán Boh s nami. Á! Pre pána, podarilo sa, hurá! Hurá! No tak, no. Diabol, prenasleduje ma diabol. Tak, pán Trevisik, bavíte sa? Vyrábate si hračičky a za to vás platím. To nie je hračka, pane. Je to zmenšený model lokomotívy. Nedajte sa vysmiať. Stroj nikdy nenahradí kone. Ha! O niekoľko rokov neskôr, v roku 1797, Mám nápad. Oci, motor by sa dal namontovať do vagóna. Išlo by to samo.
Ten stroj už skúšali, je príliš ťažký, nemôže poháňať vagóny. Koľajnice to nevydržia. Čo sa to zasa robí? To nič, zasekol sa iba piest. Pomôže kvapka oleja. Tak čo? Okamih, opravím to. Oho. Výborne, synak, vyznáš sa. Oci, chcem vyrobiť ozajstnú lokomotívu. A na to potrebujem dielňu. Myslím si, že viem, čo s tým. Prvý osobný vlak sa rozbehne po koľajniciach v roku 1803. Stane sa to v Anglicku a ťahať ho budú kone. To nebol naozajstný vlak. Vlak musí ťahať lokomotíva. Máš pravdu, ale čoskoro prídu na scénu aj lokomotívy, uvidíte. Myslíš si, že to pôjde, oci? Určite, lenže nedlho, je príliš ťažká. Vyznáte sa v párnych strojoch? Áno, pane, som konštruktér. Môj stroj bude rýchly ako blesk a pozor, pane, viete, bude sa volať... Chyť ma, kto môžeš. Váži 7 tón, to je príliš. Svoje remeslo ovládam. Hej, zveste sa vlakom, je to dopravný prostriedok budúcnosti. Jedna jazda iba za 1 šiling. Ocko, môžem sa zviesť. Oci, prosím. Dobre, ale zostaň sedieť na kraji. Tvrdím, že to koľajnice nevydržia, potom vyskočíš. Oci, mal si pravdu, Robert. ocko, ty sa nikdy nemýliš. Lokomotíva bola veľmi ťažká, však je treba zostrojiť ľahšiu. Takže vy chcete vyrobiť lokomotívu, George. Áno, o mnoho ľahšiu a tým pádom rýchlejšiu. Počujte, milord, lokomotívy sú drahé hračky a vždy budú úplne na nič. Kone, tie potrebujeme. Je to naozaj drahá záležitosť. Áno, pane. Koľko? Niekoľko stoviek libier. Vary 1000. To je veľa, strašne veľa. A pokiaľ jednu takú vyrobíte, bude jazdiť? Áno, buďte si istí. Nepočúvajte ho, milord. Ten človek je schopný všetkého. Áno, všetkého. Dobre, ja vám teda verím, George. Za to si zariate dielňu. To je šialenstvo, nerozum. Všetko to zlato vyhodíte rovno z okna. Drevo je ľahké, takže kotol bude ľahký tiež. Pozri sa, vidíš? 2 valce a práve tieto piesnice budú pohybovať ťahadlami, poháňajúcimi kolesá. No a z teba, Robert, z teba musí byť inžinier, aby si mi neskôr mohol pomáhať. Páni? Hráte sa tu už strašne dlho a zatiaľ žiadne výsledky. Bilancia účtovníctva je katastrofická. Platy robotníkov, nákup ocele, škody spôsobené výbuchmi. Plánované náklady, nepredvídané náklady, to celé je suma sumárom hrôza. Takže... Naša nová lokomotíva, vďaka nej otvoríme prvú linku parnej železnice. Bláznovstvo. Hlúposť. Príjmam. Ste si istí, že lokomotíva bude dokončená včas? 100%. Dielne som zveril svojmu synovi, jemu sa veriť dá. Vlak pôjde. Pôjde, s tým počítajte, milord. Nebudeme to potrebovať. To dúfam. Dnes sa hrá o budúcnosť železníc. Už ide. Funguje to. 30
28 vagónov. Dokážete si to predstaviť? To hádam ani nie je možné. Ideme! To nič, je to iba ventil. V poriadku, plnou parou vpred. Nerozbehne sa? Vravím, že áno. A ja zase nie. Rozbehne sa. Nerozbehne! Hurá! Hurá! Podarilo sa, ide! No tak do toho. Musíme ich dohnať, predbehnúť. Ja! Švihaj rýchlo. Počuješ? Pridaj rýchlo. Zvýšte tlak, plnou parou. Aha, kto to uháňa? Dobre. No pridaj, počuješ? Výborne. Podarilo sa. Dokázali sme to. Do šľaka. Páni, rozhodli sme sa viesť z nášho mesta až do prístavu Liverpool železnicu. Teraz musíme určiť, kto sa ujme projektu. To je už rozhodnuté. Pripravil som trasu tejto trate a moja lokomotíva je hotová. Chýbajú mi iba finančné prostriedky. Počkajte chvíľu. Parné stroje nie sú bezpečné. Vlaky musia ťahať kone. Môžem vám ich poskytnúť za zaujímavé ceny? Pán James, váš projekt sme preštudovali. Nie sme si istí, či je vaša trať tá najlepšia a nevieme ani, či bude váš rušeň schopný utiahnuť vlak. Akože? Moja lokomotíva je najlepšia na svete a verte, že mnou vybraná trať je najkratšia. Až do tejto chvíle je v prevádzke jediná železnica, a to železnica Stevensonova. Požiadali sme, aby prišiel. Pán Stevenson, preštudovali ste si náš projekt? Áno, navrhujem vám túto trať. Lenže táto cesta je o mnoho dlhšia, škoda paliva. Vyhýba sa veľkému stúpaniu a zákrutám, kde by sa mohol vlak vykoľajiť. Pravda. A akú lokomotívu navrhujete? Navrhujem vám novú koncepciu, rozvod pary potrubím. To je smiešne. Ja si myslím, že taký valcový kotol postavený na stojato... Neležato samozrejme. Moja lokomotíva je najlepšia na svete. A moja je najlepšia na celej zemi. Páni, upokojte sa. Každý vynálezca si myslí, že je najlepší, to je jasné. Nájdeme cestu, ako vás rozsúdiť. Preteky. To je vynikajúci nápad. Hlavná cena 500 libier. No to je pekná sumička. Sú to preteky, môžeme sa staviť. Kedy to bude? Októbri? Je to v Rainhille, blízko Liverpoolu. 16 kilometrov za hodinu. Oni sa zbláznili. Som veľmi potešený, že ste prijali naše pozvanie. Preteky sa môžu začať. Tu je porota, ktorej rozhodnutie bude konečné.
konečné. Prosím prvých účastníkov. To je mi ale stroj, ale ako sa rozbehne? Tak sa ukáž, chrobáčik. Ide ako slimák. Taký rušeň som ešte nevidel. zlezie. 8 kilometrov za hodinu. Pán Brendret, myslíme si, že toto nie je parný stroj. Ako to, že nie? Pozrite sa. Toto vari nie je para. Vážený pane, aj tak ste dosiahli iba 8 kilometrov za hodinu a my sme stanovili minimálnu rýchlosť 16 kilometrov. Ste vyradení. Keby som to vedel, zobral by som 2 kone. Ďalší, prosím. Lúčný koník? To sú chodule alebo barle? Ďaleko zrejme nedôjde. Vyradený, ďalší. Výborne, výborne. Bravo! Vyradený, ďalší. Spomal! Ide ako splašená. Tu nikdy nedohoníme. No, ale mali by sme. – 22 kilometrov za hodinu, to je dnešní rekord, páni. Nejaký problém? Nie, žiaden. Bravo, výborne, výborne, bravo. Haló, priatelia! Pripravený na rozjazd? Pripravený. Nenašlo by sa pre mňa nejaké miestečko. Áno, poďte, pane. Ďaká. Štart! Tak, a bež, toto! Švihaj, pohni sa, no tak! No! Rýchlo, no to! Priemerná rýchlosť 32 km za hodinu. Neuveriteľné, páni. Neuveriteľné. To je absolútny rekord. Bravo, bravo! To boli slávne dni železnice a parných lokomotív. Ďalší rok spojí železnica Manchester s Liverpoolom. V nasledujúcich 10 rokoch sa železnica rozširuje ďalej.
Nájde si cestu do Európy, potom do Ameriky, kde otvorí cestu na západ. Kde som to prestal? Pri Stevensonovi, ktorého lokomotíva raketa dosiahla rýchlosť vyše 30 km za hodinu. A dnes? A toto čo bolo? To je TGV, dosahuje 300 km za hodinu. Áno, a čo skoro možno dosiahne 500 km. Bádať a sniť, nech človek môže múdrejším byť. Roztáčať zem a prekročiť tak svoj vlastný tieň. Na slovenskom znení ďalej spolupracovali preklad Miriam Pešková, text piesne Juraj Jurežák, zvuk Antonín Nemec, réžia Viera Kučerová. Vyrobila tvorivá skupina Jozefa Petráska v roku 2009. Kto sa hneď vzdá,